Dňa 16. novembra 2012 sa na Zoste uskutočnil 4. ročník Dňa otvorených dverí. Od skorého rána sme na Zoste mali otvorené dvere pre všetkých. V každej učebni si mohli hostia pozrieť vyučovaciu hodinu, prezentácie o škole, ukážky spracovania digitálnej fotografie a videa, prezentácie vlastného vzdelávacieho portálu elektronických učebníc, ukážky grafických, ekonomických i právnických aktivít študentov, fungovanie štábu našej školskej televízie, ako aj prehliadku novopostavených priestorov. Odchytili sme si zo pár študentov i rodičov a zistili sme, ako sa im páči naša škola. Tak ma to úplne tak zaujalo, vrajím, a tu chcem ísť. Končí nám dcera a chce ísť na strednú školu a to ju tak zaujalo, že o inej ani neuvažuje, len o tejto, takže sme prišli. O skutočnosti na Zoste sa prišlo presvedčiť okolo 500 ľudí. Pre Zosta TV, Andrea Bašistová a Karol Lutz.